Čiže zdravičko, hovorí k vám moderátor z Weasel News. Momentálne sme tu pred MS-kami. Odporúčam vám držať sa niekde pri hlavných garážoch alebo pri MS-kách, alebo ešte na policajnej stanici ideálne, lebo je tu v meste brutálny chaos, brutálne prestrelky, sadomaso. Všetko vám sa snažíme dokumentovať, chodíme, hlásia nám samé novinky z dispeču. Dávajte si proste na seba pozor, to je všetko asi čo vám poviem. Pripravte sa asi na koniec sveta, lebo toto vyzerá, že bude úplná apokalypsa. Držte si klobúky a letu zdar, droni draci. Dobrý deň, tu je televízia Weasel News. Čo nám poviete k tejto chaotickej situácii? Čo sa tu deje? Ježišmarja, čo sa to tu deje? Je to úplně chlapi, jako tady to se děje. Vyskákali vole černoši vole z kufru a teďko tady vylezou vole pédeškon kufru, je to tady úplně chaotický. Myslím si, že je to tady velmi špatné chování, ano, tady od cigánů. A vy jste z Weasel News? Je to tak, je to tak. To je všetko, užívajte života a ďakujeme za to, že ste nám porozprávali, čo sa tu dialo. Ďakujeme, dovidenia. Jo, čau.